Čaute ľudia, vítam vás tu nového videa. Dneska si tu zahráme Minecon Earth, ale nie ten, ktorý sme predtým hrali, ale taký trošku zmenšený. Samozrejme, lebo to je viac svetov. Je tu tento, čo sme hrali. A potom je tu ešte jeden, čo... Proste sú tam takéto 3 kocky. A tej poslednej je Warden, takže asi celé zabiť Wardena, alebo neviem čo. A keď to pokazíte, tak asi to už nedohráte. No, ale my si tu zoberieme toto, ešte kýble a môžeme ísť. Opa. Tak. Let's go. Tak, hneď na začiatku by sme si mohli vyťažiť nejaké stromy. A rozdiel v tom predtým a medzi týmto, tak je ten, že tuto získavate konkrét a nie vlnu. OK, tu je hneď jedna čestka, tam by teoreticky mohol byť ten konkrét. Až nie. Ale sú tu sedenice, čo veľmi potrebujem. Hlavne preto, lebo tu nie sú žiadne stromy a potrebujem si ich rýchlo nasadiť. No, čo máme tu začiatku? Nič moc. Vykraftíme si toto. OK, to je pigment. Takto, crafting table. Tyčky. Jau. Čo? Tam je Čo tam robí strej? Reálne, teraz som sem došiel. Na tento ostrov. Už tu na mňa útočia nejakí mobovia, ktorí neviem, čo tu robia. Ja neviem, čo v tej jaskyni. Tam vidíte stáde ten piglin. Teraz strej. Tam sú ďalší piglini. Dobre, takže naťažím si kameň. Tak za chvíľu vyprší slowness. Tak. Ešte si tuto musím robiť nejakú cestičku hore. Tak. Ešte 5 si urobím. 5 asi budeme potrebovať. Kamenné nástroje. Korompáč. A na meč mi chýba jeden kameň. To hneď vyťažím. Tak. Ešte tyčky. Tak. Nie. Som ho vyhodil. Radšej si tu položím posteľ a nastavím spawn point. Skoro som na to zabudol. No a ideme preskúmavať, že čo tam dole je. Trošku sa bojím. Okay. Pozor, piglini. Yes, mám prvý konkrét. To je nejaký spawner, ale vyzerá to byť spawner na niečo zlé, takže to radšej zničím. Toto je spawner na pigmenov, typujem. Že aj ten zničím. I keď tými tu asi ani tak moc... Nie! Ne, zablokovať. Keď mi to asi zhorí, ale... Nevadí. Tak mám ďalšiu.
od diamanty. Dobre. Viem, že tu bude nejaká pasca. A toto ešte pokračuje. Ja si naťažím nejaké iné bloky, aby som sa tu nestával s drevom, lebo drevo budem veľmi potrebovať. Lebo môžete sa mi vidieť, že ho mám dosť málo. Tam je dole nejaká čestka. OK. Je tu husk. To mi tiež nepáči moc. Yes. Dobre. Už tu asi ďalší nebudú. Tam sú TNTčka. Čo tam robia TNTčka? Neviem. Ale to aj tak niekde pokračuje to. Kam ideš? Yes, ďalšia konkrét. Mňa by zaujímalo, ale čo sú tam tie TNTčka? Ďalšie diamanty. Sorry, môžem? Niečo je? Nie! Super. A teraz už nemám vôbec nič. Ale chvála Bohu, mi tu aspoň vyrástol nejaký strom. Zatiaľ. No, tak toto sa mi nepodarilo. Musím tam zablokovať ten void, lebo to je úplne hrozné. OK, ľudia, to som to už skoro celé zablokoval. Nechcem to tam úplne zablokovať, lebo tam je ešte jedna čestka. Zobral som tieto farbiva. A ofarbím tento konkrét. Akože nie je všechen, ale joj, potrebujem si naťažiť bloky ešte. Naťažím si tu nejaké. Samozrejme, toto bolo v tejto čestke, čo je tu. Kde bolo aj to TNTčko. Ono sa tam malo ísť asi úplne nejak inak. Ale, no, ja som sa sem dostal takto. No tu toto isté, to radšej celé takto urobím. By sa už v budúcnosti náhodou nestalo, že tam znova spadnem. Tak aj toto zoberiem. Ale teraz neviem, ako urobím toto. Tamto dole. Ja by som použil ten kýbel s vodou, ale ja ho už nemám, takže to je tá nevýhoda. Takže tak. No sem. Ešte nejaký blok. Toto. Tamto sem. To vyťažím. Yes. Takže môžem opatrne výjsť a naťažím si ešte nejaké bloky, aby som toto ešte zablokoval, aby som tu už nikdy v živote nespadol. A pre istotu. Tak. Než v prvej časti sa mi takto stane nehoda, že spadnem. Toto ešte aj s tými kýblami, aj s tou elitrou som spadol do voidu. To vlastne nie je nič. Žiadny nový strom mi nenarástol. Aj tuto som vlastne mohol zasadiť nejaký. Tak.
ako prvú. Kde to budem teraz ukladať? Mohol by som sem hore. To by to bolo dobré. Tuto, sem. Vedľa. No. Teraz je toto ofarbovanie. Dúfam, že sa to dá ofarbiť, či? Akože, čo ja viem. Tak a tak. Nedá? Že sa to dá ofarbiť. Čakaj. Aha, tak ja musím urobiť teda nový, tým pádom musím mať piesok na štrk. To je úplne super. Že toto mi bude úplne na nič. Mal by som si tu spraviť aspoň čestku. Tak. Kde si uložím napríklad toto. To radšej si sem uložím, aby som ešte s týmto nespadol. Dám si to radšej tuto na koniec. No, piesok tu mám. Tu mám celkom dosť. Štyri potrebujem na jeden, takže... Joj. Takže sa potrebujem 12 ešte. Tak. Hotovo. Vlastne ešte ten štrk. No a ten je tu. To je plná pohoda. To tiež potrebujem 12, myslím. Tak. 11 a 12. Super. Tak, teraz vidím sem hore. Kraftíme to. Ja to farbivo si musím zobrať. Tak. Jedno tohto, jedno toto, jedno toto. Tak. Sem a sem. Čiže máme zatiaľ 5, alebo by som to mohol dávať aj takto. To je jedno asi. Toto si sem všetko uložím. A dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak určite dajte like a odber so zvončekom, pretože už za chvíľu budeme mať 100 odberateľov. Keď dosiahneme 100 odberateľov, tak vás čaká jeden špeciál z Minecraftu. Zatiaľ vám to nemôžem prezradiť, že čo to bude, ale len tak vám poviem, že budem točiť Minecraft s nejakým hosťom. A ešte uvidí sa, že či vôbec dosiahneme z tých 100 odberateľov. Pretože keď nie, tak nič nebudem. No, tak sa majte. A užívajte školu, ktorú nikto nemá rád. Čaute.